Svet práce už dávno nie je to, čo býval. Zmenila sa nielen doba, ale predovšetkým ľudia, ich pracovné návyky, ich priority. V práci stále viac a viac využívame moderné technológie, ktoré nám napríklad celkom dobre umožňujú pracovať z domu. A hlavne o tom bude dnešné rozprávanie. Vitajte, som Martin Prodaj a budem vás sprevádzať dnešnou témou, ktorou je home office, ako si nastaviť systém vo firme, aby bol home office úspešný. Poďme si možno na úvod povedať viac o tom, čo to vlastne home office znamená. Veľmi zjednodušene je to práca z domu. To znamená, že za normálnych okolností zamestnanec prichádza do zamestnania, do kancelárie, kde vykonáva určité aktivity alebo činnosti. Pokiaľ je zamestnancovi dovolené pracovať z domu, tak vlastne pracovným miestom alebo kanceláriou sa stáva jeho obývačka, jeho kuchyňa, jeho spálňa. V podstate za home office takisto môžeme považovať napríklad prácu z kaviarne, prácu na akomkoľvek inom mieste, než je vlastne vymedzený kancelársky priestor niekde vo firme alebo v spoločnosti, kde zamestnanec pracuje. Práve to je výhoda súčasných technológií, hlavne internetu a možnosti mať so sebou počítač ako hlavný pracovný nástroj, že vlastne vďaka týmto technológiám nie sme akoby fixovaní alebo viazaní na jedno jediné miesto. Mnohí z nás skutočne k svojej práci potrebujú len počítač, eventuálne pripojenie na internet a v princípe je jedno, kde sa geograficky nachádzame. Či sme priamo na mieste, v kancelárii, priamo v spoločnosti, pre ktorú napríklad pracujeme, alebo sa nachádzame niekde úplne inde, ako som spomínal. Môže to byť kaviareň, reštaurácia, môže to byť nejaký dopravný prostriedok, ako vlak, keď cestujeme. Pre biznis cestujúcich je to napríklad lietadlo, ktoré sa stáva na ten konkrétny čas ich akoby kanceláriou. Takže naozaj home office nie je len o tom, že človek pracuje z domu, ale v princípe môže pracovať z ktoréhokoľvek miesta, ktoré mu umožňuje vykonávať tú činnosť, ktorú by za normálnych okolností vykonával aj v kancelárii. Ak hovoríme o home office alebo o práci z domu, tak je dobré povedať si, aké výhody vlastne práca z domu má predovšetkým pre majiteľov firiem alebo pre riaditeľov, manažerov, ktorí uvažujú nad tým, že by zaviedli do svojho systému riadenia aj home office. Predovšetkým sa jedná o úsporu nákladov vo firme. Predstavte si, že máte troch alebo štyroch zamestnancov, napríklad sa môže jednať o menšiu prevádzku nejakú alebo menšiu firmu, ktorí k svojej práci skutočne potrebujú hlavne počítač a pripojenie na internet. A týmto štyrom zamestnancom vy musíte napríklad zaplatiť kancelárske priestory, musíte tam platiť energie, musíte tam platiť vykurovanie a tak ďalej a tak ďalej. To znamená, že pokiaľ zamestnancom dovolíte pracovať z domu, tak všetky tieto režijné náklady vám odpadnú. Rovnako dochádza k úspore napríklad pri dochádzaní zamestnancov do firmy. Veľmi veľa ľudí trávi obrovskú spústu času a dalo by sa povedať stráca alebo mrhá obrovskými množstvami času len tým, že sa musia prepraviť z domu do firmy, do spoločnosti, kde pracujú a potom zase naspäť. U niektorých to môže byť kľudne hodina a pol denne, hodina a pol ráno, hodina a pol po obede, to máte 3 hodiny denne, ktoré vlastne zamestnanec musí akoby vynaložiť len na presuň. Ďalšou veľkou výhodou home office je, že sa jedná o výrazný motivačný faktor pre zamestnanca. Inými slovami, je to veľmi žiadaný benefit, podobne ako kafetéria alebo strávne lístky. No a nakoniec nesmieme zabudnúť ani na to, že za určitých okolností, pokiaľ je práca správne zadefinovaná a dá sa relatívne ľahko kontrolovať, tak môže zamestnanec s využitím home office dosahovať vyššiu efektivitu práce. Inými slovami, urobí viac za menej času napríklad. Má home office aj nejaké nevýhody? Samozrejme, všetko, na čo sa pozrieme, má vždycky dve strany, kladnú aj zápornú, takže môžeme si spomenúť aj nejaké nevýhody. Údajne nižšia efektivita práce. Ono je to dané aj tým, že množstvo majiteľov, firiem, manažerov majú taký zvláštny názor na to, že pokiaľ zamestnanec nie je akoby pod kontrolou
tak pracuje menej, pracuje horšie, jeho efektivita nie je taká vysoká, ako by bola, keby sedel niekde v kancelárii, kde by tak povediac bol pod kontrolou. Ale ako sme si práve povedali pri výhodách, tak za určitých okolností práve naopak home office môže viesť k vyššej efektivite práce. Ďalšou veľkou nevýhodou, ktorú uvádzajú opäť majitelia firiem, manažéri, je to, že zamestnanci nie sú pod kontrolou. Je to také trošku zvláštne, pretože vlastne tá súčasná doba akoby mení ten inštitút práce, menia sa vzťahy, držať človeka na jednom mieste a platiť ho len za to, že niekde sedí, je skutočne v dnešnej dobe už neudržateľné. To znamená, že majitelia firiem, zamestnávateľia by akoby mali smerovať k zmene toho myšlienkového nastavenia, kedy napríklad nebude pre neho dôležité, či ten zamestnanec v tej firme je alebo nie je, ale či svoju prácu urobí alebo neurobí. A keď práca nie je akoby viazaná na jedno miesto, na jednu lokalitu, tak je v princípe úplne jedno, kde ten zamestnanec akoby pracuje. Takisto ďalšou takou veľkou nevýhodou je, že bohužiaľ skutočne nie všetci môžu pracovať z domu. Ono je to dané jednoducho tým, že každý z nás akoby robí niečo iné. Máme pracovné pozície alebo pracovné činnosti, ktoré sú skutočne typické tým, že zamestnanec k svojej práci potrebuje naozaj len počítač alebo pripojenie na internet a prípadne nejaký software alebo nejaký program. Ale napríklad máme výrobné prevádzky, výrobné haly, výrobné pásy, činnosti, aktivity, ktoré jednoducho si ten zamestnanec, tak povediac, nemôže zobrať so sebou domov, a teda sú pracovné činnosti, ktoré zo svojej podstaty nie sú vhodné alebo nie sú možné na to, aby sme mohli povedať, že toto je práca, ktorá sa dá vykonávať z domu. Ak sme si teraz povedali niečo o výhodách a nevýhodách, tak samozrejme blížime sa k otázke, čo je potrebné nastaviť vo firme, aby bol home office úspešný. Predovšetkým niekde úplne na začiatku musí byť dôvera majiteľov, manažerov voči svojim ľuďom, voči zamestnancom, a takéto presvedčenie, že ľudia sú schopní a budú pracovať aj bez kontroly, aj bez toho, že im niekto bude neustále nazerať cez plece a pýtať sa ich, čo robia. S tým súvisí aj zmena myslenia. Aj pokiaľ som majiteľ firmy alebo riaditeľ nejakej spoločnosti, tak v mojom myslení musí dôjsť k určitému posunu alebo prelomu, kedy sa budem pozerať na svojich zamestnancov a na to napríklad, ako ich odmeňujem, aby som ich odmeňoval nie na základe toho, že si odsedia v kancelárii nejakých 8 hodín, ale že ich budem odmeňovať za to, že vykonajú nejakú úlohu, že mi doručia nejaký výsledok, a to bude to, čo je akoby pre mňa dôležité. A v takom prípade home office môže byť skvelým prostriedkom, pretože dávam ľuďom slobodu, dávam im voľnosť, dávam im možnosť vybrať si svoje pracovné miesto, a jediné, čo logicky od nich budem požadovať, sú výsledky. Ďalším takým prvkom, ktorý je potrebné nastaviť vo firme, sú isté kontrolné mechanizmy, hlavne na začiatku. Pokiaľ zavádzame ten inštitút práce z domu do spoločnosti, tak je dôležité akoby učiť sa na chybách. Žiadny systém, ak ho spustíme, nie je úplne dokonalý hneď na začiatku. Môžeme napríklad začať pracovať akoby s väčšou dávkou dôvery a postupne si budeme overovať, či naši zamestnanci, naši ľudia skutočne robia to, čo majú robiť, či nám doručujú tie výsledky, ktoré od nich požadujeme, v takej kvalite, ako od nich požadujeme. Tam sa dajú potom nastaviť rozličné kontrolné mechanizmy, či už je to napríklad nejaký software na počítači, ale najspoľahlivejším kontrolným mechanizmom je jednoducho doručenie alebo vykonanie úlohy, ktorú ten zamestnanec mal urobiť. No a takisto je potrebné dobre si premyslieť napríklad to, že čo môže byť určené pre prácu z domu.
pretože skutočne nie každá pracovná činnosť, nie každá pracovná aktivita môže byť vykonávaná z domu. Ďalej, nie každý zamestnanec je vhodný na to, aby mu akoby bolo zverené do rúk to, že môže pracovať z domu, pretože máme zamestnancov alebo ľudí, ktorí napríklad potrebujú pravidelné vedenie zo strany manažera alebo vedúceho tej firmy, potrebujú nejaký coaching napríklad, potrebujú nejaké vzdelávanie, potrebujú, aby bol nad nimi nejaký dohľad, možno vyššia miera kontroly je tam akoby nevyhnutná. To znamená, že takéhoto človeka, ktorý napríklad sa zaučuje na nejakú pozíciu alebo pracovnú činnosť, tak nebude vhodné, aby sme ho dávali do toho inštitútu home office, pretože jednoducho sa to nestretne akoby s jeho potrebami. Ako v každom systéme, tak aj pri nastavovaní systému home office platí, že niekedy je nevyhnutné učiť sa metodou pokus omyl. Neexistuje žiadny jediný univerzálny prostriedok na to, ako pre nejakú firmu, spoločnosť nastaviť systém home office tak, aby fungoval vždy a pre každého, ale pokiaľ si premyslíte alebo zoberiete do úvahy výhody, nevýhody a prvky, ktoré je potrebné nastaviť, aby bol home office úspešný z toho môjho rozprávania, tak verím, že minimálne sa priblížite k tomu, aby ste vyskúšali, či home office je pre vás vhodný alebo nie je.